Manželia Ivanka a Marián Gáboríkovci vo vašom seriáli. S lekármi a zdravotnými sestrami máme šial, obaja svoje skúsenosti. Majko ako hokejista. No a ty ako tanečnica. A pán Gáborík, poďte na tú injekciu, ale osobne by som bol rád, keby ste konečne zvážili tú osteopatiu. Alebo to koleno rovno vymeníme, čo poviete? No ideálne, tak aby som mohol znova začať športovať. Tak poďte. Na chvíľku vám pána manžela ukradnem, hneď bude späť. No nebojte sa, poďte. Tak túto nemocnicu máme zo všetkých najradšej, lebo tu v skutočnosti nikoho nič nebojí. No, neboli, neboli. Veď vieme. Hej, vieme, vieme. Najväčšia výhra je aj tak zdravie. Potvíšte si. Nemocnica. Úplne nová séria. Už čoskoro na Jojke. Skutočné problémy skutočných ľudí.